Máme sobotu a my kráčame práve k vode. Tejko vám povie, že ku ktorej? No? K Morave. K Morave. Dneska sme mali v pláne ísť dole sa variť niečo, ale trošku sa nám to zmenilo, lebo včera po škole, po práci sme vybehli sem tiež na Moravu. Od nejakej 5. do 8. sme tu boli. A celkom dobre bolo, chytili sme aj nejaké rybky. Tak sme sa rozhodli, že sa sem vrátime aj dnes. A dole sa pôjdeme možno zajtra. Pekné počasie je. Tu je už Morava za nami. Ideme si nájsť miesto. Ak nie je obsadené to, čo sme boli včera, tak ideme tam. A keď sa rozbalíme, tak tam niečo ešte ponatáčame. Kráčame si na to miesto, kde sme boli včera. Pozrieme, či tam niekto je. A medzi tým vám môžeme ukázať, čo sme chytili včera. Tak napríklad tohto listca, kapra, ten prišiel hneď, ak sme nahodili. Ja neviem, 3 minúty sme čakali. Išiel som akurát natáčať, že no už máme nahodené bla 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 a bum, záber. Tak prišiel tento lisec. No a potom tento karas. No. Ale ako sme toho karasa pustili, ešte pár záberov a potom padla tma, lebo sme tu boli po obede, ako som už hovoril. A už potom nič také. Teo mal ešte jeden záber, že niečo aj ťahal chvíľu z vody, len sa to odhaklo a to je všetko, čo tam bolo včera. No, tu je to miesto. Včera už, keď sme prišli, už nesvietilo slnko. Takže tak toto vyzerá. To je nejaký padnutý strom a za tým stromom pekne sa otáča, stojí. A tu iba blízko sme mali včera nahodené. Jak sme prišli, nahodili sme a hneď ten kapor. A tento strom tu trošku zavadzia, ale viem hodiť tak, že zídem tam dole a hodím tam ďalej. No. Dneska máme aj plavačiky, lebo tu sa dá aj pekne, ne? Na plavačik. Zobral som, no. Alebo tu ešte za tým je také dobré miesto. Len no treba dávať pozor, že keď tá ryba zabere a je trošku taká väčšia, šikovnejšia, tak ona tam asi vystrelí rovno do tých úkrytov, čo tam má. A môže sa stať, že sa nám tam zamotá, takže bude musieť byť taký šikovnejší, jak tá ryba, no. Dobre, ideme sa rozbaliť. No, niečo sme chytili. Hejha. Malý podberák bude, kamo. Dobre, už je náš. Ahoj. Neboj sa, hneď ťa pustíme. Dobre, Tejkov kapríček dnešný. Dobre, daj ho dole pekne do sieťky. Ideme ho pustiť. Môžeš, ale choď rýchlo. Ahoj. Pyrohy. Dneska sme chceli v lese variť pyrohy, ale keďže sme sa ešte včera večer rozhodli, že ideme sem, tak doma sme si urobili pyrohy na obed a nejaké aj ostali, tak prišli s nami na ryby. Len asi neprežijú cestu domov už, čo? Už asi... Ne, na pyrohy asi nie. Na pyrohy asi nie. A po cestu s pyrohou? Cest, ne, nemusíš. Máme oné červíky, to je lepšie. Môžeme na budúce cesto doniesť. Mám také pružinky na cesto. No, batohy už máme pobalené. Ideme, odchádzame. Opúšťame miesto. Aj dneska jeden kapor, ale väčší ako včera. A už potom nič. Ryby brali sem, tam nejaký záber bol, ale nič také vážne, takže ideme ďalej. Ale nejdeme domov. Ideme ďalej touto trasou, lebo chceme prísť k mostu. Most Čaka Norisa alebo most Slobody. Tu je nedaleko, možno za chvíľu aj uvidíte na kamere.
Stala sa nám taká vec, keď sme išli sem, že omylom sme nastúpili do autobusu, do ktorého sme nechceli. A ten nás zaniesol, tam je most, a ten nás zaniesol kúsok do Devinskej, tak hlbšie, do druhého smeru. A my sme vystúpili na ďalšej zastávke už, ale na tej zastávke bol plagát, že ešte hovorím Teovi, že pozri, samové dni budú 12.4. A potom tak rozmýšľame, že však ale dneska je 12.4. No, takže už asi viete, kam ideme. Lebo pri tom moste, práve pod tým mostom, v tej areji sa konajú tie slávnosti, alebo čo sú to, tie samové dni. Tak to ideme pozrieť. Nejaké stánky by tam mali byť tematicky stredoveké. Tak uvidíme. A ideme takto popri rieke, že sa pozrieme rovno aj nejaké dobré miesta, ešte ďalšie. Všade piesok. Tu sme už pod mostom. Tu už ide most. V diaľke neviem, či počuť, ale ide asi nejaké predstavenie. Tam už vidieť stánky, aj pódium. Ale neviem, ako sa dostaneme na druhú stranu. Ale my môžeme ísť aj. Tak ti to stačí, že tam prejdeme. Pôjdeme asi na tejto strane a popri tom nejak tam sa prederieme. No skúsme. Skúsme. Cigánsku už máme kúpenú, ne? Aj toto. Aké divadlo tam hrajú. Keď je na blízku trdelník, tak to nemôžeme obísť len tak. Že? Čo? Gumený. Práve sme vystúpili z autobusu. Už len pár krokov a sme doma. No, chceli sme byť kratšie. Nakoniec, pozri, ideme domov tak, jak včera. Ale nevadí. Lebo sme boli ešte na tých samových dňoch. Samové dni. Či jak sa to volalo? Samové dni. Samové dni, hej. A však videli ste, čo sme tam pojedli, popili. A Tejko ešte mal na sebe aj hada, vyskúšal. A ešte sme zostali pozrieť tú ohnivú show. A tým to aj končilo a už všetci sa pobrali domov, tak aj my sme už tu. Takže toto bola sobota. Čaute. Čaute!